Ďakujem pekne za slovo, vážený pán primátor. No a po dlhej dobe som si dal naozaj dosť času na to, aby som si pozrel tento materiál a verejne chcem poďakovať pánovi inžinierovi Alexandrovi Ernstovi za to, že nám predložil pravdu. Že tu dnes všetci máte možnosť vidieť čierne na bielom, ako stojí finančne na tom mesto Prešov. Toto je bohužiaľ pravdivý obraz vládnutia pár rokov dozadu a možno, nedaj Bože, aj vládnutia pár rokov dopredu. Priatelia, ja budem teraz mať len rečnícke otázky, na ktoré nechcem a ani nežiadam odpovede. Len chcem, aby ste možno vo svojich vnútrach vyvolali pocit, sa zamyslíte a možno si položíte aj vy tú otázku. Ten Rudy možno má pravdu. Všetci tu od rana hovoríme o tom, že nás čaká ťažký rok, že je ovplyvnený rozpočet covidom, podielovými daňami. Ja neviem, čím všetkým, ja nie som ekonóm, ale číslam rozumiem, tak ako to povedal kolega doktor Luky Zahraník dneska ráno v obednejších hodinách. Koľko bolo zamestnancov Mestského úradu pri odchode pani Turčanovej, koľko je dneska? Položte si ešte otázku, koľko zamestnancov bolo pri odchode pána doktora Haďariho. O koľko sa zmenili kompetencie úradu? O koľko narastol počet obyvateľov tohto mesta, že nám treba takýto aparát. S takýmito odmenami, s takýmito odvodami. Rečnícka otázka. Nechcem a nežiadam ani o žiadnu reakciu zo strany vedenia mesta, lebo si to neprosím. Ja vám poviem, podľa najnovšej organizačnej štruktúry, dodatok číslo 2 z 30.10. tohto roku je počet zamestnancov MSU 262. Viete, koľko má počet zamestnancov Úrad Prešovského samosprávneho kraja? Ktorý má vlastne na starosti 666 obcí. Čiže dalo by sa povedať, že 666 krát viac agendy. Úplne teraz nadnesenie, samozrejme. Pozrite si, koľko má Vúcka, koľko máme my. Máme prvé peniaze, ktoré sme našli? Máme. Poďme ďalej. Priatelia, 49% akcií FTA, o ktorých to hovoril pán Kontrol v svojej správe. Ja vďaka obyvateľom okresu Prešov som poslancom PSK. My sme ani raz o tomto ešte nerozprávali. Tu sa už to nejak uvádza. Jedine, že naozaj Fero si mal predjednané nejaké debaty a tým pádom môže byť, že o tom neviem. Ale viem, že na zastupiteľstve toto ešte nebolo na PSK, čo tu uvádza pán Kontrol na strane 13. Ďalej. Rozvojová implementačná agentúra. 180 000. Na čo tu máme Artura? V dobrom teraz hovorím. A jeho agentúru regionálneho rozvoja PSK. My s ňou nevieme spolupracovať za menej peniaze, ako tu dávať teraz 200 000 na vytvorenie nejakej novej štruktúry, ktorá bude od nás opäť len pýtať peniaze a tak ďalej. A na vybudovanie kontajnerových stojíc je uvedené, že máme 230 000 eur. Osobne, kým budem mať mandát, budem dohľadať, koľko stojíc sa nám za túto sumu v rámci mesta Prešov podarí vybudovať. Vzdelávanie, to je vážna vec, čo povedal pán Ernst. O čo menej dáme tento rok do vzdelávania, o to menej dostaneme na ďalšie od štátu. Takto sa zmenil zákon, ak som dobre pochopil pána kontrolóra. Dávajte na to veľký pozor, priatelia. A to, že podotené 200 000, to aj nehovorím. Ďalšia vec, ktorá ma naozaj zarazila, priatelia. 247 000 berieme zariadeniu pre seniorov na Cemiate. A s argumentom, ktorý počúvajte sem, je to preto, že oni majú len 122 klientov, než to zariadenie Náruč má 150. Čiže 28 klientov v zariadení robí rozdiel 250 000 eur. To je masaker. A to ja som nesel mať dneska prejav plamenný a emočný, ale ja som to vyrátal, to je 8800 eur na jedného klienta na rok, čo berieme Harmonii. Či tam ľudia si nezaslúžia mať bohatšie raňajky, alebo aspoň tak kvalitné jedlo, ako má v Náruč, veď sa to je iný klient. Neviem, možno, že sa mýlim. Ja byť predsedom sociálnej komisie, ktorej som bol, by som v živote takýto materiál nepustil. Neprešiel by cez mňa takýto materiál. Nikdy v živote, priateľe. Obzvlášť preto, že raz budeme aj my seniormi a možno, že tam, nedaj Bože, aj skončíme. Keď sa o nás ľudí nebudú vedieť postarať. Tatran Prešov. Vážený pán primátor, toto je jediná vec, na ktorú chcem odpoveď. Fond na podporu športu zväz. Ste povedali, že je to vyriešené, že to je vybavené. V júni ste s pánom Ďurišinom na správnej rade hovorili, že sú aktualizované projekty. A preto tak nie je. Čiže by som chcel vedieť odpoveď na to, že či sa naozaj, nedaj Bože, nebude vrácať 6 miliónov SFZ. Priatelia, nepodporím takýto rozpočet do chvíle, kým nebude splnené to, čo je poslednou vetou v tomto materiáli. To znamená naozaj úprava. A odporúčam všetkým, aby ste ho prečítali. Ďakujem pekne za pozornosť.